Takže čaute ľudia, vítajte pri našom ďalšom videi. A tentokrát je to tiež zo survivalgames.cz a hráme Annihilation. Už sa nám pred chvíľou začala hra, tak musíme rýchlo bežať na stred. Poď. A chceli sme vlastne hrať na Mineplexe, lenže jeho to to proste vybanoval. Nie, nevybanovalo ma to, ale mal proste Mineplex nejaké problémy so serverami, tak to všetkých kikovalo za fly a všeličo. Takže proste sme nenatočili z Mineplexu, ale na budúce natočíme. Toto video by malo byť rozdelené tak na koľko partov? Na 3-2? Buď toto video dáme iba v jednom dlhom parte, alebo ho dáme na 2 party. To sa ešte uvidí. Dobre, ja už idem na stred. A ja už som na strede. Fú. Moje skilly s grappling hookom sú nadmerne úžasné. Ja som teraz už v strede. Hej, a ja už som tam. Hej, tu už je stone. Ježiš, vlastne v Andore oni tam nejsú. Iron bloky. Škoda. Neva. A ináč... Pozor. Som tu zabil. Ježiš. Som tam, Pozor, počkaj. to je ten Iron Man. Zabij ho. Dobre. Ďalší. Ja som mŕtvy. Úplne ich tu killíme. Tak, ja nemám jedlo. A sú tu anvily, aj keď sú nám na hovno, ale aspoň máme. Zoberem, skúsim zobrať. Ty kokos, že doma zabíja. A ja som bol iba na ohni zapalený. Nemám melóny, asi si budem musieť ísť. Hej, no tak ostaň tu, choď niekam, tu máš tie anvily, ja sa idem zabiť. A idem pre jedlo. Choď pre jedlo. A ináč máme taký istý texture pack. Takže zatiaľ tu kempím, tak bež rýchlo pre to jedlo, nech sa môžeme dojesť. Tá obloha je taká krásna. Aj zajtra by sme mali natočiť video. Pokúsime sa vydávať každý deň videa, len uvidíme podľa toho času. A podľa času. Ja by som tiež mohol natáčať, ale ja nemám čas. Žltý. Áno, zabij ho. Je, niekto tiež natáča video. Hej, kto? Dobre, tak radšej. Ty kokos na jeden hit, ja mám posrdiečka, kamo, bež. Idem na stred. Už mám 2 staky jedla. Teraz sa modlím, aby niekto na mňa nevybehol, lebo jeden hit mi dá. Skús sa niekam skryť. Dobre, idem do našej bejsky. Už tam bežím. Idem do našej polovičky. Ak by ste uvideli nejaký strých, tak to je preto, že... Technické problémy. Že mi proste prišiel niekto do izby, alebo Lukasovi. Ty kokos, keď som padol, tak je po mne. Kde si? Teraz tu kempím niekde. Idem tam. Počkaj, musím sa nájsť, nemám chlapka. A vidím ťa. Idem tam. A ja som tu. Pomoc! Vykopom. Ďakujem, že si ma zachránil. Dobre, daj melóny. Dajte melóny. Neger. Žltý! Či červený, bež! Ja ťa ochránim. On na nás neútočí. Ale žltý tam je, pozor, žltý. Žltí sú veľmi... Žltý neuveriteľne úžasný. Červený, som mŕtvý. Mám jedno hapko. Idem do našej base. Myslím, že mohli by sme ísť strange Pomoc, rush. chráň ma, mám pol hapka. Ja mám 3 hapka. Teda 6 hapiek. Ja mám pol hapka, som to dal s pol hapkom. Sranda. Si zabil. Ináč, mali by sme ísť niekde strange rush, alebo invis. Počkaj, ja potrebujem tiež nejakého youtubera, že by sme si s ním zatočili. Dobre, poďme kopať gold, aby sme mohli ísť invis. Nie, idem teraz, akože... Poďme invis. Idem buď iron kopať, alebo... Ale ešte sa to neopla, lebo ešte aj tak není fáza 4. Podľa mňa
vieš, čo je dobré robiť, že proste iba útočiť na strede, získať nejaké levely a potom vo fáze 3 máš zadávané brnka, všetko. No poď hore. Poď hore. Mm. Čakaj, tu vykopem. Si budeš musieť vykopať. Choď preč. A potom, keď bude fáza 5, tak môžeme ísť invis, ne? YOLO. Invis, no, že Invis sa hodí, že aby to Invis nikto a nevidel strength. aj nevypláca sa to. A s gold pickaxami by sme im trošku mohli dať dosť dole. Chcel by som mať aspoň dia armor. Dobre, tak ideme tu Takže, pozdĺž vodičky. Pozdĺž. vieš, ale vieš čo je blbé, že poušník sa dajú robiť až od fázy 4. No však, Tak si trošku som počkajme. myslel, Tak že od jak je fázy 5. zatiaľ? Hej, ty máš teda toho scouta, ty aspoň niečo rob, lebo... A ja idem teda kúpať ten iron, ty tam kill na strede. Však Dobre. máš teda ten stack, ale jedla, čo som ti dal. Idem teraz k našim. Super, na mňa zautočil nejaký žltý. Dneska, prosím ťa. Dobre. Si skapal? Áno. Ty si shit. Však som mal iba melóny. Tak kop iron aj pre mňa. Nie, vieš čo, ty choď kúpať iron a si teraz zoberiem to. Ne, ty musíš zabaviť, ne? Tak ich skúskyhovať tvoje lamerstvo. Takže Paťo alias Lama ide na scénu. O, žltý, počkaj. Uá. Počkaj, šum na tie skily. Tak nič. Ja som sa chcel lípnuť hore na ten strom. Ty kokos, moje Tak ja už kopem. moje skily sú neuveriteľné. Žltý, ja ho killnem. Ne, ja som ho nezabil, škoda. Ja som tam Čo nikto práve není v išiel. Irone, ty vole. Nikto není v Irone, tak Ja som tam práve prišiel, keď si ho killnul. Tak idem na stred killiť. Ok, však hej. Ja teda si vykúpem ten melónik? Iron, keď tak. Dám si melónik. Melónik. On napísal to, že kradnem. Takže som si vykúpil jeden Iron, že. Už mám 22 Ironu. 24, 26, 28, 30, 30. No, čo robíš? Práve killiš? No teraz idem práve na stred. Hodil by sa mi level 30, aby sme si potom dali, vieš, tie meče, že šarpne 4. Ja som mal level 20 vtedy, keď ma zabil. Takže naše druhé video. Včera sme stvorili kanál. Dobrý deň, pán žltý. Ja som jedol, on na mňa začal útočiť a kým som si dal meč, tak už ma zabil. To je hrozné. Ináč keby ste chceli vedieť, že čím napríklad natáčam alebo čím editujem, tak to je všetko v popisku. Natáčaš oným OBS-kom. Open Broadcaster Software, keby niekto nechápal skratku. Ja som otvoril crafting, ja som to nevykopal, škoda. A ináč editujem. A už mám pre tak Metro. 12 zóne. Iron, ja som sa ani nevšimol. Kde pak si? Ó, ja ťa vidím. Hej, tak poď za mnou, ja ti hodím ten Iron, páči. Tak, jen si ho vypecť. Áno, a nemáš uhlie. Tu máš, poď si nakopať uhlie. Coal. Čoál. Už mám 22. Už mám 23 level. A sme v PIS 2. Ja mám level 0. Idem do bazy. Som zabil, ne? Keď ste počuli nejaké hlasy, tak teraz je tu trošku dosť rušno u mňa.
Dobre, tak idem si to vypáliť a pôjdem full iron. Už budem úplne... Ja si berem iron, sekerka, tak dík. Takže toto musím vyhodiť. Dobre, Tak. idem na ten iron si vypáliť. A Ja už ho medzičasom- vypalím teda. Ja som tu. Už mám 5 ironu. O, ja mám 0. Train sticky. O! 10 stakov stikov, to mi to dal. Tebe. A máš to? Máš stringy? Aj stringy sú tam. Idem si robiť luk. A ja. Teda urobil 10 stakov stikov. O, to je divné slovo. 10 stakov stikov. No tak, proste máme... Ešte robím celú výbavu, A mám tu akože... lopatku stolnovú, tak idem zatiaľ vykopať. Gravel. Teda, ak ho nájdem. Kde je tu vôbec gravel? Ak máš... Choď úplne tam na koniec worldu, ja ti ukážem. Kde si? Ja som tu na tom moste, jak vychádzaš. No tu si. Pozri. Tu si, pozri. No. A dáš mi flinty, ok? Ty si necháš šipy a hen tam. Pozri, tam. Aha, dobre. Idem tam. Bežím. To sú nejakí full ironiaci. Ty vole, samé styky tu dáva, debil. Ale flinty mi dáš, dobré? Plosa. Tu je Iron Mine. Chvíľu to tu budem asi hľadať. Áno, už to vidím. Ó, to je také políčko. Také políčko veličké. A na čo Ja by som flinty? chcel akože natáčať. A na čo potrebuješ flinty? Na šipy, lebo ja mám už pierka. Aha, chápem. Kapíš, bovka? Lebo už mám... Komu sa chce robiť 10 stakov stykov? Neviem, na čo by to niekto robil, ale asi to videl ako veľmi dobré rozhodnutie jeho života. Ja už mám celú výbavu. To je úžasné. Tak, O, 38 šípov, úžasné. tak daj mi prosím tie flinty, čo máš. Koľko máš flintov? 24 zatiaľ. No tak ešte trošku nakop. Jež niekto tu úplne ide s enchantovanou iron lopatkou a úplne to tu celé kosí. Ty kozom mal koľko šípov? Ty kozom to kosí rýchlosťou svetla. Ja som taký chudáčik tu. Zostal. Dio, mu tu má. Aký? On je z bossa, podľa. Buď z bossa, alebo je to hacker. Z bossa. A má enchantovanú? Jasné, Dia helmu enchantovanú. Z bossa Protection 4 to musí mať. Budem kopať až dovtedy, kým sa mi... Flinty! A pierka! Super. Tak mi... Jež niekto sa tu killi. Dobre, tak... Ja... Vypni Začal. mikrofón. Ja tu zatiaľ kopem tieto bolesti. Tybo, ja už mám tak veľa šipov, že to už ani nepotrebujem. OK. OK, Mark. Dobre, mám stack šípov. Štierngrevo. Ktorý No, bude ja si ten teraz osudný? Ja si spravím teraz chleby. Chleby sú úplne najlepšie. Ja viem, ale dlho to trvá, kým si ich urobíš. Ne, ale ono, vlastne oni sa dajú aj kúpiť. Ja som full iron skoro. Už len boty. Ja mám 25 toho ironu, takže idem si urobiť Tak mečík. ešte šlohnem. Tak. Dám to sem.
Ešte jeden iron mi chýba. Idem. Mne tiež jeden iron chýba do full iron. Za 4 minúty, no 4,5 minúty už je ono. Fáza 3. Si musíme ono švihnúť. Tak a ešte jeden iron a mám aj pickaxe. Škoda, že to netočíme na kamióne, ale... To je jedno, však na budúce dáme nejakú Ani. Ak sa podarí. No. Dobre, už som pripravený na fázu 3. Počkaj, ja si ešte idem vykopať. idem minovať emeraldy. A kde sú emeraldy, ty vieš? Neviem. Tak aspoň sa pokúsim nájsť. Neviem, či mi to moc budem... Hej, ak by ste počuli nejaké zvuky v pozadí... No však to už si hovoril. Ale len tak opakuješ, vieš, lebo... Opakovanie je matka múdrosti. Áno. Počkej, čo je tu napísané? Ty vole. Už mám skoro level 30. Tu je... Nie sú tu niekde emeraldy? Tu je gold. Ale gold... Ty koľko žltý! On ma zabil, ne! On bol full iron? Áno, bol full iron a mal enchantovaný meč. Ja som mal 21 levelov. Neboj, mám pre teba iron, Brnko. Celé. Ty si lama veľká. A som ešte ani raz neskapal. Okrem toho začiatku. Tak on keď mal enchantovaný meč. Toto sme mohli strihnúť, lebo toto je také nudné. Kopanie ironu na teda. To je jedno. Nech zachytíme celé naše mamerstvo. Na kameru. A nie som až taká lama. Už mám level 30. Mám si enchantnúť iron meč? Ja som nakopať iron, lebo ja mám... Nie, ja mám pre teba. Máš Dobre. celé Brnko full? Počkaj, idem sa pozrieť do PC. A stack šipov. Hej, chceš stacky šipov a teda? Ja som mal 2 stacky šípov. No mám pre teba aj 4. Tu boli v onej čestke. Mám 31. Tak tu máš iron a ja si hodím iron. A toto si vypal a ešte ti hodím aj coal, dobre? No dávaj. Pozor, neger. Áno, mám to. Dobre. A mám pre teba úplne, ja mám 3 staky šípov a mám pre teba... Idem ti zatiaľ spraviť nejaké šípy. Brzo ťa urobíš mi luk? Nemám stringy. Ja si ho urobím sám, neboj. Ty kokos, to čo mám? Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 takov šipov mám. Už mám pre teba aj luk, ak chceš. Ja som si ho urobil. Hej? Však jasné. Aj Iron Brnko tu bol niekto. A Iron meč, Iron sekerka. Ja mám full Iron Brnko. Pre teba. Tu niekto dáva. Dobre, tak mi ho daj. Please. Kde si? Hej, tu niekto dáva staky šípov a všetky blbosti. Tu som. Žltý. Ja, kilo som ho, pekne. Hej, daj mi ten iron. Kde si? A poď tu niekde hore, nech to nečorujú negry. No tu máš, tu ti to hodím. No tu poď. To. A ešte si výrob ostatné veci. Dobre. A tu máš ešte melóny, ak chceš. A ešte tu máš tie šipy. Nejaké stačky si nechám. A ja už som si urobil pickaxe aj meč. To je jedno. Ja mám 31 level. Som zabudol, idem si enchantnúť iron meč. Nechce sa mi ísť pred dia, musím povedať. Prosím, enchantné 4, nech padne. Nee! Fire Aspect 2 a Unbreaking 3. Niekto mi tu zobral ten iron kokot. Prosím ťa, neviem. Mám Fire Aspect 2, meč. Redi dostávajú trošku na prdelku. Mám Fire Aspect 2 meč a Unbreaking 3. To fitnejšie ani nemohlo byť. Fáza 3 ideme na stred. To je tak si enchantnem ešte jeden meč.
Ale to sa ťa potom viacej ľudia boja, keď máš enchantnutý meč. Potom vidíš, že... tak tento má enchantnutý meč, radšej budem zdrhať. A Fire Aspect je docela dobrý na to, lebo že sa ťa viac budú báť, lebo on ma zapalil. A ešte Knockback je na tom taký dobrý, že... Ale vieš to, že Fire Aspect dáva docela veľký damage? Lebo vieš, keď není vo vode, tak docela veľký damage dáva. To čo máme za baseu? Že ja som chcel povedať, že... Dia! To je akú vilu máme tu. Kde sú dia? A v Česky sú nejaké veci. Šítky. Som už vykopal dia. Ale jaká base. Tak mám sa taká vežička Plne chcela. vila tu. Fire Aspect. Help, niekto ma strelil. Ale úplne silno. Koľko žltá. Čakaj, ja ho zabijem, ja mám Fire Aspect. On má úplne knockback. Áno, pekne, ja som ho dal preč a zabil som ho. S tým Fire. Dobre, musíme tímovať, ináč nedáme nikoho. Hej, musíš ma chrániť. Poď za mnou, nie, nechaj tam. Žltí to obsadili, škoda. Tak to máme v prdeli, žltí obsadili stred. Hlavne dneska. Tak my tu máme aspoň jeden diamond, čo sa tu spawnuje. Ježi, niekoho tu práve zabili. A dostal som z neho Iron Headku, ale tam je celkom na nič. Fú, ja už mám 2 dia a mám Knockback meč. Dobre. Dobrý. Čakaj, ja si idem teda... Ináč vieš to, že sú tu aj iné diamanty. Neviem, na čo tu postavili tieto hradby, ale asi na snajpovanie. Žltý full iron tu mne ide, loser. Červeným dávajú úplne dole Nexus. Pekne, a to naši. OK. Hej, existuje hack na rýchle kopanie? Áno. No tak tento tu úplne, on to hneď za sekundu s diakrampom vykopal. A úplne rýchlo mával s tým oným krompačom. Hen, idú na nás. Utočia. Žltý. Idem na neho. Fú, to čo má za luk? Tam radšej nejdem. Farias, teda Flame mal na luku. Hej, koľko mám pár hapiek. Je, to je 20-32. Ale pekná base, ne? Úplne vila. Vila jak hovado. No jo. Tu niekto píše zase, že niekomu dá ban. Ako sme to dobre vymysleli, to ide rovno do našej basky. Poď sa pozrieť. Oni tu robili taký tunel, ktorý ide rovno do našej base. Hej, viem, to všetci robia stále. Že po ceste nás nikto nemôže zabiť. Keď dám si do PC, si dám 32 ironu. Keby som napríklad skápal, nech môžem si dať... 35 melón blokov tu niekto má. To komu? To na čo? Ja si to zoberiem. Niekto asi dostal Silk Touch. Tak dostal... No to sa dá vyrobiť normálne, myslím. Ale na čo by to niekto robil? Asi že... No dobre, tak si najskôr vykrastím. Ale to je husté, ja to teraz zastávam online. Ty koko, za chvíľu už fáza 4. Už 24 minút hráme, pomoc. Ja ho idem zabiť. Ideš ho zabiť? Dobre. Dúfam, že toto video je aspoň trošku záživné pre vás. Ne, tí melon bloky sa nedajú položiť. Ježiš, ja idem vždycky okolo, keď my tu máme úplne tunel. Tí melon bloky sa nedajú položiť. Škoda. Hej, poďme nejaké PvP. Nech to video je trošku zábavné. Poď PvP.
Áno, čakaj, len musím. Čakaj sekundu. Ideme PvP na život. Už mám 4 dia? Tak ideme PvP. Hej, urob si buď... Daj mi... Ty máš dia? Mhm. 4, tak mi prosím ťa urob damage. Lebo ty máš fire aspect. Alebo ty mi daj fire aspect a urob si ty damage. Ja tebe spravím damage. Duby. Ja by som ti Dobre. dal fire aspect. Tak vieš, kde mi ho hoď, aby tu... Ty kouske tu niekto čo... Nie, chod do Česky. Kde si? Dobre. Hej, Tu si. tu do Poď do Česky, tejto toho- Česky, nie. Nie, No, do tej sa nikto nepozerá. A do No, toho ale- dolného, stredného. Díky. Tak ideme. Ideme Poď, PvP poď. na život, na smrť. Toto. Ja už som myslel, že tam niekto Idem. prišiel. Jaká horda žltých. Kámo. Ty kokos, ja sa tam... Ne, ja som padol dole. Si robíš srandu. Už idem hore. Jež tu sú takí úplne varezáci, retardovaní, ktorí tu majú, ktorí si vôbec nemajú brnko. Ježiš,